Keľtskí králi strácali moc, tá začína patriť viacerým, oligarchii, ako hovorí cudzie slovo. A oligarchov mohlo byť viac. Keľtské mince sú naozajstné peniaze, platidlo. Keľti peniaze nevymysleli. Urobili to už pred nimi, napríklad Gréci. Keľti sa len poučili. Napodobovali antické vzory a niekedy až otrocky. Na reverze okrem nápisu býva najčastejšie jazdec, kôň, okrydlená kentaurka, okrydlený grif, lev v skoku, ozbrojený muž v boji s medveďom, harpia, diviak, unikátna jakási šelma, ktorej trčia z papule ľudské nohy. Ľudská obeť mala medzi Keľtmi najvyššiu cenu. Predhodenie šelmám bolo jedným zo spôsobov. Na druhej strane averze je tiež celkom unikátny šarkan, skrútený do kruhu. V antickom svete symbolizoval stále sa opakujúce mesačné fázy, v prenesenom zmysle nesmrteľnosť. Bežné sú naopak portréty alebo dvojportréty. Portrét bratislavského kráľa sotva, lebo Keľti ich kopírovali z antických mincí. Kopie, nekopie. V Bratislave sa našlo tak veľa mincí, že sa v Bratislave zrejme aj razili. A tam, kde sa razia mince, deje sa niečo významného. A významné veci sa dejú len na významných miestach. To je logický predpoklad a my si ho skúsme doložiť aj niečím konkrétnejším. Keľti u nás žili niekoľko storočí. Bratislavské mince patria na záver tohto obdobia, niekedy okolo prvej polovice prvého storočia pred našim letopočtom. A to je významný dátum. Bratislavské okolie sa dostáva do písomných správ, do histórie. A je pozoruhodné, ako harmonizuje s objavom spod Tatrabanky. Poklady takmer vždy svedčia o nejakej hrozbe a navyše aj o naplnení tejto hrozby. O skaze, o smrti, o otroctve. Za každou objavenou mincou sa môže teda skrývať tragický ľudský osud, ale aj konkrétna historická udalosť. Skúsme si ju pohľadať. A to za pomoci písomných správ, lebo z tých vieme, že v prvej polovici prvého storočia pred našim letopočtom Keľtov napadli Dáci, na hlavu ich porazili a ich krajinu premenili na bojskú púšť. Zničili aj Bratislavu? Písomný prameň o tom nehovorí nič. Jediné texty, ktoré máme k dispozícii, sú nápisy na bratislavských minciach. Teda o dôvod viac, aby sme sa nad nimi zamysleli. Rimania opísali nielen technológiu výroby keľtských mincí, ale aj mená jednotlivých mincovníckych profesí. Aukvétor mal za úlohu presne navážiť kov. Flatuarius ho rozstavil do podoby mincových kotúčikov. Subpostor kotúčik rozžeravil a položil medzi razidlá. Maleátor razil. Signatátor za všetko zodpovedal, za kvalitu mincí i za náradie, aby ho kto si nezneužil. Jeho šéfom bol Arkantodan, mincmajster. Možno niektoré meno z mince je menom bratislavského Arkantodana. Studený kov sa odvážil, na dávkovacej platničke rozstavil, stuhnutý položil na spodné, vopred zohriaté razidlo, znovu nahrial a úderom kladiva na raznicu vyrazil odrazu na oboch stranách. Mince sa razili vo chvíli, keď kov tuhol, bol najplastickejší. Trvá to len chvíľu, vystihnúť ju predpokladá zručnosť a skúsenosť.
Na razbu zo studeného kovu by sa musel použiť obrovský mnohotonový tlak. Mince sa teda razili v dielni, v malej manufaktúre. Ak taká bola aj v Bratislave, je šanca ju nájsť podľa odlievacích foriem, lebo tie, len čo splnili svoj účel, končili na smetiskách. Poďme teda na smetiská, aj keď za vznešenými okolnostiami. Slovo biatek sa na minciach vyskytuje najčastejšie. Preto sa minciam bratislavského typu začalo hovoriť biateky. Bádatelia sa od samého začiatku prevažne zhodovali v názore, že to je meno kráľa, vládcu, ktorý ich dal vyraziť. Profesor Univerzity Komenského Vojtech Ondrouch urobil historicko-numizmatickú analýzu a vystúpil s hypotézou, že všetky biateky vznikli v pomerne krátkom období 20-30 rokov, najstaršie s nápisom biatek okolo roku 70 pred našim letopočtom. Vstupujeme do mimoriadne zaujímavého historického obdobia, vrcholného obdobia Keltov, poeticky nazvaného kvet opíd, lebo opída boli skutočným kvetom keltskej histórie. Západoeurópske opída poznáme. Opísal ich Cézar, viaceré objavili archeológovia. Vznikali dlhý čas. Najprv to boli len opevnené miesta pre prípad nebezpečenstva, neskôr strediská správy, vojenstva, výroby, moci a náboženstva. Boli strediskami kultúry. Našli sa v nich zlatnícke vášky, lekárske nástroje, ale aj rámčeky na voskové tabulky a rydlá, lebo Kelti svoje písomnosti rili do vosku. V Bratislave písali aj na keramiku. Našli sa 3 nápisy, 2 na dne, vyhotovené pred vypálením, 3 vyškriabaný do hotovej nádoby. Aj toto Kelti odkúkali zrejme od Grékov. Azda súvisia s magickou úlohou nádob. Ešte donedávna sa tvrdilo, že Kelti na Slovensku opídá nestavali, že sú príliš vzdialení od prirodzených keltských stredisk. Už to nie je pravda. Opidum v Bratislave je nesporné. Napriek tomu, že archeologický výskum v prostredí, kde sa už 2000 rokov kope, búra a stavia, je veľmi zložitý. V roku 1989 evidovali v Bratislave 80 nálezísk keltských pamiatok. Prítomnosť Keltov sa dokázala na hrade. Našiel sa tu aj poklad a v ňom mince prevažne západnej proveniencie z Norika a zda svedectvo o obchode a medzinárodných vzťahoch. Veľmi intenzívne keltské osídlenie odkryl výskum Bratislavského podhradia v priebehu stavby nového mosta. Stopy po Keltoch sa našli vlastne všade, najviac na rohu Židovskej a Kapucínskej ulice, v širokom páse až po Suché Mýto, na Rybnom námestí a Vidrickej ulici. Na hlavnom námestí bola celá sada dokonalých hrnčiarských pecí, podobné tým, čo sa už dávnejšie našli aj na námestí Slobody. Keltské pamiatky boli aj na Hviezdoslavovom námestí, námestí Slovenského národného povstania, Suchom Mýte, na námestí Slobody, jeho okolí, Žilinská, Kopáčská, na Veternej, Konventnej, Panenskej, Palisádach i Partizánskej ulici. Stopy po Keltoch sa objavili aj na desiatkách miest na